Aj keď sa to nezdá, tak táto madridská ulica obsahuje cyklistickú infraštruktúru typickú pre centrum tohto mesta. Áno, je to stredný pruh na frekventovanej vozovke s piktogramom bicykla a namaľovanou 30-kou. Pravý pruh je vyhradený pre autobusy a taxíky a cyklistom je vjazd do neho zakázaný. Ťažko povedať, či sa dalo vymyslieť horšie riešenie. Napriek tomu sa však nájdu hrdinovia, ktorí sa do týchto ulíc pustia, napríklad na jednom z verejných elektrobicyklov.